V minulom videu som ukazoval a opisoval moje stroje, dneska vám ukážem zvyšok. Tuto mám moju zbierku, prosím pekne, ceduly, tabuly, hej, 203 ceny, 250 perák, 203 ceny som povedal, 350, pardon. Tu mám onu, FPZ-ku z Mustanga, to vidieť nemusíte. Motorcycle Parking Only, to je z dreva. Tu mám 210, ja mám opäť, prosím, to je banger toto. A ešte tu mám toto. V každom videu sem dojde niekto na motorke a ja tu mám toto. Ale ne, toto je super, no nič. Ešte tu mám takú jednu s nápisom a tu je Sikoko. Tuto mám potom sedačku z Mustanga, tá je asi jediná v najlepšom stave z Mustanga. Originálny klakson, potom klakson 210. Tu mám ešte nejaké filtre, tam mám víno, motor, hej, tu mám zásobu pre prípad núdze, sviečky, nejaké sprostosti, hej, mačeta, kaladivo, nemôže chýbať. Prilby na bicykle, keď chýbajú chalanom prilby, moja vzduchovka, to si možno tiež rozukážeme. Tento obraz, čo som našiel pri košoch, tieto všetky pôjdu sem na túto umelú stenu. Toto budem mať na motorku, keď budem mať väčšiu, lebo tuto mám vypalenú žiarovku z 210, nejaké vlčie nálepky. A toto som vám chcel ukázať. Tu som opäť našiel pri košoch a pekne som si to nastriekal. Hej, takže a ešte tu mám nádrž a kastlík. Keby ste chceli, pozrite na bazoš, nájdete ich tam.